Sme v Michalovciach a za nami sa nachádza stavba dvochbytových domov so 68 bytmi a je to vlastne rezidencia R plus R. Kvalitné nové bývanie pre Michalovce. Ako jednu z prvých sme tu použili veľkoformátové tvarnice Itong Jumbo, potom Silka Tempo, ktoré riešia práve akustické vlastnosti budovy a naše stropy, stropné systémy, nosník vložka. Ukladá sa to veľmi jednoducho, čiže týmto žeriavom krásne po natretí lepidla, hej, aplikácii lepidla po múrive vlastne jeden operátor toho žeriavu, porašom povedané jeden murár, si klásne tie tvarnice kladie na základe práve toho kladackého plánu. Bolo nutné vytvoriť pre tento projekt aj 3D model v BIM-e a práve na základe tohto 3D modelu sme už mohli na začiatku s investorom hodnotiť projekt a zefektívňovať jednotlivé detaily. A samozrejme potom aj pri samotnej výstavbe s týmto 3D modelom v BIM-e vieme pracovať tak, že každá stena má svoj kladací plán. To znamená, že pracovníci si vedia každú stenu skontrolovať a takisto aj my na diaľku cez telefón alebo cez počítač vieme komunikovať so stavbyvedúcim a odkonzultovať jednotlivé steny na samotnej stavbe. Tento 3D BIM model nám veľmi pomohol aj v samotnom nápočte a špecifikácii prvkov, takže sme veľmi presne a veľmi rýchlo vedeli napočítať množstvo materiálu, ktorý sa používa na tejto stavbe. Výhody sú presnosť, efektivita výstavby, že s malým množstvom ľudí postavíte v podstate celý bytový dom. Výhody z hľadiska času výstavby sú tie, že o tretinu sme skrátili čas výstavby pri takomto projekte. Pre nás je podstatné, že za rok posádke cca 14 ľudí plus 3 minižeriavy plus veľká podpora, či už písomná, či mailová, telefonicky denne, na základe kontrolných dní, v spolupráci s Itongom, my vieme do roka uspieť, že postavíme v takej malej osádke, v malej zostave dva bytové domy. Táto stavba je výnimočná tým, že je viacpodlažná, že má 5 plných podlaží a 6-7 ustupujúce podlažie, takže aktuálne pôjde o najvyššiu stavbu z veľkoformatových prvkov, ktorá sa stavia na Slovensku.